A mal som to šťastie stretnúť sa niekedy osobne s dámou, ktorá je osobne neznáš, nie. Osobne nie. Inak aj my sa vidíme prvýkrát. Ináč neosobne iba, hej. No tak toto je silné. To bude veľmi mladá dáma. Alebo naopak dáma veľmi zrelá. Marian? Máme verzie A, verziu B. Ku ktorej sa prikláňaš? Ja by som snáď stavil na verziu A. To je? To je Didianina verzia. To je? Skús ju verbalizovať. To je mladá krv? Nie. Veľmi sa ospravedlňujem. Ditka? Ste herečka, ktorá je herečka chameleón. Taká, že naozaj viete zahrať úplne všetko a že ste mali za sebou už veľmi veľa rôznych úloh, rozmanitého charakteru. Áno, toto všetko platí. Hrali ste v kultovom slovenskom filme. Máš aj tip? Ale áno. Bola to komédia? Aj komédia, hej. Hrali ste tam hlavnú úlohu? Nie. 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 Čo to je? Juraj, ďakujem pekne. Ja by som sa spýtal, ak by sme teda chceli nejakým spôsobom upresniť, povedal by som, generáciu, tak je možné, že ste hrali aj v takých tých pondelkových inscenáciách? Áno, áno, áno. Dobre, čiže toto je taká tá silná herecká generácia, ktorá niekoľko generácií vychovala. Môžem? Áno. Máš niečo, Šoko? Mám nejaké tipy, ale nič také ako špeciálne. Povedz mi to. Či sme mohli vidieť túto dámu nedávno na obrazovkách inej televízie, v takej minisérii alebo v seriáli? Aha. Mohli sme túto dámu vidieť na obrazovkách inej televízie v takej minisérii. Ja mám pocit, ako keby som to už počul. Vieš čo, môj vnútorný hlas niekedy presakuje. Michal bude mať tušenie teda potvrdené. Miško, počúvaj, ja budem otvárať ústa, ty sa pýtaj, veď ty si dubbingový mák. Nadabuj ho, najmä keď nevidíš. Ja nevidím. Ani ja teba. Ale keď budeš otvárať na nemo ústa a budeš hovoriť biela káva, čierna káva, tak to v podstate vychádza stále. Dobre, idem na to. Tak pozor. Počkaj, musím si zvoliť ešte temporitmus. Dobre. Raz, dva, tri. Hrala naša dáma, ktorá... Nie, chodte do takové ťažké. Dáma, ktorá dnes u nás v štúdiu sa objavila v tej minisérii napríklad aj so Zdenou Studenkou? Áno, objavila. Ja už viem, Miško, a teraz... Ja už viem, koho myslíš. A teraz Šoko to povie. Ja sa chcem spýtať, či sa my poznáme a či náhodou som na vašich hodinách nesedával pomerne málo sústredený. Predtým, ako ťa vyhodili, hej? Predtým. Ale naposledy sme sa veľmi pekne porozprávali na Janošikových dňoch v Terchovej. Pravdepodobne, áno. Takže dávno. Šoko je jediný, áno, ktorý sa s vami stretol osobne a častejšie. Šoko, takže, ako sa volal tvoj pedagóg? Dámy a páni, pani Ida Rapajčová. Veľmi správne, áno. Ja som si to tu napýtala. Dobrý večer. Pani Ida Rapajčová. Dobrý večer. Ďapákovci, chrobák v Pacho. Hlave. Pacho. Pachohybský zbojník, masný hrniatok. Ja veľmi veľa toho bolo. A Šoko, to ma zaujíma. On bol fakt taký hrozný, že ho vyhodili? Práve naopak. A prečo ste ho vyhodili? Jeden z najtalentovanejších. A ja som smútila za ním veľmi. Jo, ďakujem pekne. Bohužiaľ, rozhodol sa, že pôjde na slobodnú nohu a kašľal na školu. Aj ho trošku sledujete, tú jeho kariéru, či mu to ide. Pekne hra opitých. No robí, čo môže a čo mu ponúknú. Tak, tam veľa nenahrá, ide mu to, tam je veľmi autentický. Naozaj, to je princíp herectva. Áno, tak ťažím zo skúseností. Ako sa vám darí? Lebo musíme povedať, že tichučko sme našlepovali práve preto, lebo ste krátko po operácii. Áno. A zdravíčko teda slúži. No, lepší sa všetko tak, ako sa má. Teraz je to počasie trošku divoké, takže aj ja som divoká. A. No tak cítim každú zmenu, ako starší človek, ako pooperačný človek, no tak rehabilitujem. Ale evidentne vám to veľmi prospieva, lebo je to na vás vidno. Keď sme hovorili o tých pondelkoch, mnohí hovoria, že herci, ktorí sa tam objavovali v tých inscenáciách, že im je veľmi smutno a ľúto za tým, že už to nie je. Ako ste na tom vy? Viete čo, odpoviem jednou historkou, ktorá sa mi nedávno stala a nie je veľmi optimistická. Napriek tomu, že teda tie spomienky sú také, ale cestovala som vo vlaku, teraz som to spomínala práve ľuďom a mladý kuchtík v jedálnom vozni
keď mi bolo povedané, že tam sedím, prišiel sa na mňa pozrieť. Nepoznám. A ten vrchný mu hovorí, ale bože môj, veď to je tá, čo robila grófku Erdődy v Pachovi. Áno, pozrel sa na mňa ešte raz. Ale veď tá bola mladá a krásna, toto je stará baba. Takže takto sa mám. No, tak ako starý... ide život, tak, ale každého to čaká. Master, to je pán Boh naozaj spravodlivý. Muselo chutiť jeho jedlo. Je, ale vy to tak krásne hovoríte, vie veľmi cítiť, že recitovanie bola vaša doména. To je naozaj ale veľmi počutná vaša. Pozrite sa, napriek tomu, že pán kolega tu hovoril tak trošku o škole s dešpektom, tak ja si myslím, že to slovo... je veľmi dôležité. Ja som žiačka Vilka Záborského. Čo vám mám povedať? Tak to bol človek, ktorý nám neodpustil ani hlásku. Takže ja som, aj keď som nechcela, musela som. A okrem toho, ja som začínala ako hudobník, klaviristka, muzikantka, takže mala som vytribený sluch. Takže aj slovo pre mňa bol zvuk, ktorý, na ktorom treba pracovať. Uh-huh. Nie len na obsahu, ale aj na forme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pani ja. Ida Rapajčová náš. Už nie tajný host. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa vám darí, ja ich zozdravím aj v živote, aj v osobnom. Samozrejme, to isté smerujeme k vám, našim divákom. Buďte zdraví, buďte usmiatí, buďte veselí, v pohode. Ak sa to náhodou nebude dariť, pomôžeme o týždeň. Všetko dobré. Teplo tu je riadne. Je tu teplo. Prikúrili vážne, prosím vás, môžu nekúriť? Dobre, uberme z kúrenia. Kurce pauze, ja kurce viem. Pauze. To je Brutus. Včera tu... Dagmar, čo povieš na... Dagmar, čo povieš na Asaj edíciu bonbonov? Asaj edíciu som si odložila. Ha, ale Michal. To si... Čakaj, my nemôžeme pokračovať. Michal, ja ti poviem, že proteínové mango ma drží v hre. Proteínové mango, čo povieš? Proteínové mango. Dobre, nie? Akože ránečko, jak sa patrí. Dobre. Tink. Mnoho ľudí si jedlo fotí, tak vieš. Fresh Prince. Ja až po. Prejde tráviacou sústavou a potom si ho odfotím. Pre svojho lekára.